Ahojte, vítajte pri ďalšom videu na mojom kanále. Tentokrát som tu s týmito úžasnými babami. Čaute, ja som Terka. Ahojte, ja som Meli. Čaute, ja som Charlotte. A dneska sme sa rozhodli hrať takú hru. A bude to taký makeover týchto troch bab. A táto hra bude spočívať v tom, že každú jednu z bab prerobím na nejaký iný štýl. Tuto v tejto krabičke máme 3 štýly, ktoré vlastne si oni vylosujú a pôjdeme ich prerábať. Meli, môžeš si vylosovať prvá. Môžeš nám prečítať, čo tam je. E-girl. Takže Meli budeme prerábať na e-girl, teda je to taká... Ako ďalšie bude losovať Terka? Máme tam... Berry. Berry, takže to je taká, ako to povedať, dobre to jedno. No nič. Taká byť, alebo taká byť. Áno, proste. A ako posledné zostalo vlastne lotke a to už vieme. Čo vlastne bude a Charlotte zmeníme dneska na soft girl. Takže my ideme na to, najprv pôjdeme prerábať Melisku, potom Terku a potom Lotku. Takže vidíme sa pri prerábkach. Čaute. Čau.
Takže, baby už majú svoje make-upy, outfity a uči si hotové a čakajú ma vonku, kde ideme natočiť finálne výsledky, takže poďte so mnou. Takže toto by bolo asi všetko pre toto video. Dúfame, že sa vám to páčilo a ahojte na budúce. Čau!